Zdravím vás, moje meno je Martin a vítajte na mojom vlogu Le Fleury plnom zaujímavých parfémov. Minulého roku som navštívil moju obľúbenú predajňu v Bratislave Le Parfum Le Chic na Panskej a doniesol som si tieto dve leňochod a toto je, prosím pekne, Tyrannosaurus Rex v novom obale. Toto sú nové obaly, toto sú tieto staršie, to je ešte vlastne vpredu nakreslené, teda vyobrazené to zvieratko, ktoré teda ten parfém toho zvieratka a vnútri je ešte tam popis, aké to má zložky, celý príbeh a plus dole je, teda tuto je napísané na vrchu, že kto tento parfém robil. Takto krásne vyzerá fľaša. Je to aj dole napísané, že je to extract de parfum a tá farba toho parfému je úžasná. No, proste krásne. Klasika u Zoologist. Čo sa vône týka, milujem parfémy, keď neviem na prvýkrát povedať, že aké sú tam zložky. Naozaj, že si musím vytvoriť len svoj vlastný príbeh, alebo teda si aj tak trocha povymýšľať, že čo by to mohlo byť. Ak by som prvýkrát tento parfém, alebo teda extract de parfum vonial naslepo, absolútne by som netušil, že je to leňochod. Za A v Južnej Amerike, alebo teda v Strednej Amerike som nebol, takže absolútne netuším, aký habitat leňochody majú. Ale pre mňa, pre môj nos, toto je letná láska. Ten parfém je veľmi taký hladivý, možno má niečo v sebe animálne, ale naozaj len niečo veľmi, veľmi slabé. Lukáš, majiteľ Le Parfum Le Chic, vravel, že mu to vonia ako koža, alebo teda srdce nejakého zvieratka. Ak by som mal úplne čo najjednoduchšie opísať tento parfém bez toho, aby som vám vravel tie zložky, tak ja si predstavujem letnú lúku, kde samozrejme rastú kamelky a na tie kamelky teraz praží to slnko a tá možno, že taká ranná rosa ešte ich tak prikryla, takže možno, že takto nejak herbálne, kvetinové, možno trocha to zabrda do toho gourmand a ako som teda vravel, jemne animálne, moderný parfém, páči sa mi, ako sa počas celej tej doby, ako to nosíte, sa mení. Chvíľku tie kamielky, ako som vravel, ten kamielkový čaj, potom zrazu tie bylinky, tá tráva, možno niekde v pozadí aj to seno, vynikajúce. Fakt super. Tým, že je to extract de parfum, tak vydrží naozaj veľmi dlho na pokožke, cez 12 hodín úplne v pohode, na oblečení, až kým to neoperiete, ale aj tak je to tam cítiť, aj po opraní, dobrom opraní, a v priestore to je takisto super, super, no perfektné. Viem, že veľa ľuďom záleží aj na komplimentoch. Nedostal som kompliment, ale dostal som komentáre, že čo mám na sebe, že je to fakt veľmi zaujímavé, takže len a len pozitíva. Naozaj nemôžem nič zlé na tento parfém povedať, fakt že ne. Pecka. Druhý, ktorý tu mám, je Tyrannosaurus Rex, konečne som si ho dal do svojej kolekcie, alebo teda pridal do svojej kolekcie. Pozeral som si staré video, že ako som to ja videl a vravel som, že nie je to žiadna beštia z minulosti, ale že mi to príde ako beštia z veľkomesta a stále si za tým stojím. Vtedy som to cítil trocha ako také tie plastové nákupné tašky. Teraz mi to príde oveľa viac dymové ako vtedy, z nejakého záhadného dôvodu, a viac kožené. Stalo sa mi dokonca to, že keď som bol v predajni a som to skúšal, tak prišli tam také dve kočky a pýtali sa, že čo máme, čo skúšame, a dal som im ovoňať toto a jedna z nich vravela, že je to pripomína cigarety, ako keď niekto fajčí a keď si ide teda zapaliť a potom sa vráti dovnútra. Ja s ňou súhlasím tak asi na 50%. Je to dymové, nie úplne ako cigaretový smrad, ale keď je to tak voňalo, super. Ja som len rád, že vlastne povedala svoj názor a vyjadrila svoj názor. Mne to skôr príde ako dym horiaceho dreva a lávy. Možno, aj keď som lávu nevoňal, ale viem si predstaviť, že takto nejak to voňalo, hej. Tí dinosaury proste. Tá láva išla, ten dym a tiež tie bylinky. Perfektné, no. Zaujímavé. No, za týmto parfémom je Antonio Gardoni, je to shodou okolností
architekt, taliansky architekt, ktorý, z ktorých sa stal teda parfumer, má aj svoju vlastnú značku a je fakt pecková. Takisto ako Zoologist, jeho značka je super vyskúšať. Takisto aj Tyrannosaurus Rex. Ďalšia vec, ľudia sa pýtajú, dlho to vydrží, komplimenty, bla bla bla. Vydrží takisto veľmi dlho ako leňochod na pokožke, niekoľko hodín, cez 12 hodín úplne v pohode. Na oblečení, aj keď ho operiete, tak ho musíte oprať poriadne. Komplimenty, alebo teda komenty, nazvime to radšej komenty, nemal som nejaké zvlášť extra komenty. Možno preto, že už ľudia sú zvyknutí v mojom okolí, že nosím proste zadimené veci, takže komenty neboli. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Napíšte mi, budem veľmi rád, či sa vám niečo od Zoology spáčilo, hoci čo, ako to vidíte vy, ako to cítite vy, a určite ich choďte do Le Parfum Le Chic ovoňať, otestovať. Ďakujem veľmi pekne. Idem. Čauko.